Ahojte, dobrého zdravia vám všetkým, prajem volám sa Jan a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, tak ako vždy aj dnes s duškom čerstvej vody pripijam na zdravičko nás všetkých. To, že sa niečo veľké okolo nás vo svete deje, už všetci vieme a o to lepšie, pretože už tie šoky, ktoré sme prežívali 4 roky dozadu, už sú za nami a my vieme, že sa treba k veci postaviť. Ja som vám spomínal, aspoň tým, ktorí píšete, že by ste radi prispeli, pomohli, chcete sa zapojiť a tak ďalej, je ale veľmi potrebné, aby ste boli samostatní. Ja ešte dnes znovu pod toto video vám pridám kontakty, kde je možné sa pripojiť, kde je možné sa prihlásiť, či už čo sa týka Trestného ľudového covidového tribunálu, ktorý stále každý jeden deň pracuje na tom, aby to, čo sa udialo tu na nás, aby tí, ktorí sa rozhodli, že tu budú na nás používať neoverené, neotestované biologicky nebezpečné zbrane, tí, ktorí sa rozhodli, že budú šliapať po našich ľudských právach, a my všetci, ktorí sme sa rozhodli, že toto sa nesmie skončiť bez bez, bez spravodlivého súdu, tak každý sa môže na tomto spolupodielať a zúčastniť. Čo je veľmi dôležité. Každý z nás musí byť aktívny. Takisto tí, ktorí sa pýtate na tému živého človeka, tí, ktorí nechcete už žiadnym spôsobom ani podporovať tento systém, chcete nie podnikať, pretože podnikanie je výraz, ktorý práve vymyslel tento systém, ale ak chcete slobodne hospodáriť, takisto mi veľa z vás píše, akým spôsobom začať, ako ísť do toho. Všetko už existuje, ľudia už takýmto spôsobom okolo nás žijú. Sice nie je ešte tak vo veľkom, ale dostatočne dlho na to, aby sme vedeli tieto veci a informácie posunúť. To znamená, že je to možné, tento systém podvodný, klamlivý, zlodejský a aj zabíjacky, bohužiaľ, nie je jediný na tomto svete. Len my sme boli dlho naučení, že jediným asi je. Nemusí každý cítiť, nemusí to každý cítiť rovnako, ale naozaj tlaky okolo našej spoločnosti sa enormne zvyšujú. Vidíte to jednak od parlamentných volieb, vidíte, čo všetko sa deje okolo prezidentských a aj po prezidentských voľbách vidíte, čo všetko sa deje pred voľbami do Európarlamentu. A napriek tomu, že štáty tohto sveta sú fiktívne, to znamená, že sú to korporácie, ešte stále sa nemôžeme tváriť na to, že nie sme súčasťou týchto korporácií. My sme teraz na ceste vyslobodenia sa z týchto ožobračujúcich Korporácii. To znamená, že potrebujeme byť trpezliví a konzistentní tak, ako keď sa dostaneme do zlého zdravotného stavu a musíme byť trpezliví a múdri zároveň na to, aby sme sa naučili, čo naše telo potrebuje, aby sa dostalo von z tej situácie. Pretože rovnováha existuje. Ale my sme si zabezpečili svojim vlastným fungovaním, svojim vlastným prístupom svojou vlastnou ignoráciou, to, ako sme žili posledné roky, že tá rovnováha sa výrazne narušila. A tí, ktorí sa rozhodli ubližovať druhým pre svoj vlastný zisk, pre svoje vlastné honobenie majetku a čohokoľvek iného, tak my sme tu na to, aby sme povedali, že stop. A viete, čo sa môže udiať, keď má človek dlho extrémne vysoký tlak vo svojom tele? No, môže skolabovať. To znamená, že aj my sa potrebujeme zmobilizovať, aby tento tlak, ktorý v našej spoločnosti je, nepretrvával tak dlho, aby poškodil každému v našej spoločnosti. Všetko čo sa okolo nás deje, je sofistikovane pripravené dlhé, dlhé roky dopredu. Tí, ktorí ste čítali toronské protokoly a rôzne iné protokoly, viete, že toto je všetko dlhodobo pripravované, takže áno, sme pozadu. O to viacej bude treba našu koncentráciu, o to viacej bude treba náš prístup, o to viacej bude treba naše stretávanie sa. Toto je to, čo ja s vami zdielam, že tam, kde by si mnohí radí cez víkend vyložili nohy a tak ďalej, že niekde inde na Slovensku prebiehajú stretnutia, my sa musíme koordinovať. Vidíte, že aj oni, tí zloduchovia, ktorí všetky tieto veci robia, keď my máme Vianoce, keď my máme Sviatky, oni sa stretávajú, oni vtedikujú plány, keď my spíme, keď my oddychujeme, keď si myslíme, že sa nič nedeje. My potrebujeme sledovať a používať rovnaký postup, jak robia oni, aby sme im dokázali v tomto zabrániť. Podvod zvaný kolektívny západ, ktorý nám, ktorých nám, ktorým nás chcú oklamať, aspoň ja zo svojho pohľadu vidím, že západ nikdy nebol našim fanúšikom, nikdy nás nepodporoval, ten, kto na západe prežil roky, tak vie, že okrem peňazí tam vždy bola nenávisť voči, tým, ktorí tam vždy boli len ako nejakí utečenci, pristahovalci, ja som tam prežil 10 rokov a nikdy mi nedali pocítiť, že som tam doma, nech by som sa akokoľvek snažil. Vždy sa na nás pozerali z vrchu. Oni nie sú tí, ktorí nám prajú dobre. A snažia sa nás presvedčiť, že patríme k západu a my už dnes vidíme, že my patríme k východu. Pretože ten východ, to, čo nás kedysi učili so sovietským zväzom na väčšnej časy, pozrite, čo, čo sa snažia urobiť. Otočiť tento narratív bez javnej príčiny. Ale my vieme, kto od druhej svetovej vojny po celom svete a stále rozputáva vojny. My vieme na druhej strane, kto nám vždy kryl chrbat. A každý, kto má trošku rozumu v hlave, tak si nedá len tak mozog oblázniť. Takže podvod zvaný kolektívny západ už vie, že aj my už vieme, že sa ideme postaviť a zlodejské, násilné, šikanozné praktiky im tolerovať nebudeme. My sa musíme medzi sebou dohodnúť, keď si potrebujeme niečo zariadiť. Ja nepotrebujem, aby mne úradník povedal, že Európska únia nariadila takto a iná možnosť neexistuje. Toto nie je ľudské právo. My si tu doma musíme urobiť poriadok, my sa musíme sami sebe pozrieť do očí. Keď potrebujete niečo robiť vo svojej obci, vo svojom meste, my si potrebujeme zachovať to, aby tu sme mali suverenitu. Ale suverén nie je človek, ktorý sa nechá okrádať, zatláčať, šikanovať a zdierať formou daní, pokút a preto toto potrebujeme zastaviť. Máme tu na to ľudí, ale... Potrebujeme sa k ním pridať. Oni sami to nespravia. Toto nie je o jednom rozprávkovom hrdinovi. Toto je o nás všetkých. Takže nie kolektívny západ, ale kolektívni Slováci. Ak ste si všimli, pôda, voda, lesy, príroda, tu u nás patria nám všetkým. Snažia sa nám to všetko ukradnúť za bieleho dňa. Oni nám nechávajú platiť len náklady a zisky nám odtekajú. A ja verím, že toto musí naštartovať aj najväčšieho, najväčšieho skeptika a najväčšieho človeka, ktorý, ktorý sa doteraz neaktivoval. Verím, že sa v pravý čas spojíme a vyšleme dostatočne silný odkaz a ten odkaz znie Sloboda a sláva Slovensku, Sloboda a sláva Slovákom. Chcem vám prečítať, že tento týždeň vláda schválila návrh zákona, ktorý umožňuje vyrúbať bez povolenia všetky stromy s obvodom do 80 cm a aj kríky na ploche 100 m. To znamená, že záujmové skupiny záujmové skupiny môžu okamžite po schválení zákona Národnou rado Slovenskej republiky rúbať všetky stromy rastúce mimo les na ploche viac ako 300 tisíc hektárov v hodnote viac ako 1 miliarda eur bez akéhokoľvek povolenia. Znovu tu u nás, na našej pôde. A my už musíme povedať dosť, pretože oni medzi nás povypúšťajú Africký mor, medvede nechajú rozmnožiť len, aby nás vyhnali z našich príbytkov. Oni nám chcú ukradnúť všetko, čo máme a už sa to deje. Absurdný na tomto návrhu je fakt, že dôvodom má byť sprehľadnenie krajiny kvôli tomu, aby sa vraj premnožené medvede nemali kde skrývať. Oni zámerne nechali premnožiť medvede, im je jedno, či ten medved niekoho zabije. Oni potrebujú vyčistiť priestor, aby si ho potom mohol niekto súkromne privlastniť. Chápete, čo sa tu deje? Takže táto hystéria okolo medvedov je všetko cieľená agenda, ktorú niekto pripravil. Nedajme sa už klamať, kradnú nám všetko pod našim vlastným zadkom. Toto už nesmieme akceptovať, preto buďme pozorní. Aj čo sa bude diať v eurovoľbách, my musíme vyvíjať obrovský tlak. Keď sa nám podarí zastabilizovať, keď sa nám podarí zastabilizovať tento aj keď fiktívny a podvodný štát, ale až potom ešte skôr, než nám ho celý ukradnú, keď nám už nebude nič patriť. Až potom môžeme sa hrať s témou živý človek a môžeme si uzurpovať aj základné ľudské práva. To znamená, že Slováci, Slovenky, poďme do toho, buďte bdeli pod týmto videom vám dám kontakty, kde sa môžete kontaktovať, ak chcete byť naozaj nápomocní nielen rečami. Na zdravičko.